Dámy a pánové, krásné poledne vám přeji. Vítejte na literatuře. Ďakujem, to bol strýček Nikolas. Čaute. Začína sa literárny cirkus. Takto som v roku 2012 v rámci programu Literárny cirkus začal s takým podprogramom, ktorý sa volá literatúra. Keďže sa literatúre venujem už 30 ročia a vydávam súčasnú slovenskú literatúru, tak mňa aj na tých reperoch zaujíma to, o čom oni spievajú, aké sú ich texty. Takže sme sa rozhodli urobiť program, v ktorom si budeme len recitovať. A keďže to už robím 10 rokov, tak sa budem porúčať a pozývam na pódium nového moderátora programu literatúra, Ivan Kostra! Ahoj! Tak toto je nový literaptor. Odovzdávam ti mikrofón. Veľa šťastia. Ďakujem veľmi pekne, zdravím vás, ja sa tu len odložím. Vítajte v literárnom stane na fantastickom podujatí s názvom Literaptúra. Veľmi ďakujem Kalimu, že ma sem vlastne pustil. Chcel by som ešte pozdraviť z literárneho klubu Matia Feldbauera, ktorý tu dnes nemôže byť, ale zmenil mi život, pretože mi povedal Ivan, mal by si prestať predávať drogy. Pretože mi preberáš zákazníkov a budem ťa musieť pichnúť nožom. Každopádne, ja som teda Ivan Kostra, možno ma poznáte z hudobnej skupiny Tusté baletky, alebo zo stand-upovej skupiny Silné reči, alebo som tu na vás kričal opity. Každopádne, dneska bude sranda. Vy, čo stojíte vzadu, inak môžete sa poposúvať sem, posadať si tu. Korona už není, poďte si tu tak trošku telo na telo, plece na plece, môžete sa tu takto rozsadiť a trošku si spravíme nejaký orálny prievan. Každopádne, není to dneska o mne, je to o tom, že tu máme skvelých reperov, neviem, či teda viete, čo vás čaká. Viete, čo vás čaká? Kričíte ako v knižnici, že áno. Dobre, tak ja nebudem zdržiavať, pretože Wonder má potom koncert a už teraz je hladný, takže môžem rovno privítať prvého účinkujúceho, aby ste vedeli, že to tu dneska bude v pohode, tak na pódium prichádza Boy Wonder! Okrem toho dneska započuješ punchline, aké si nevidela, pretože teraz prichádza idea. Okrem toho budete počuť aj texty, v ktorých sa stratíš, pretože prichádza Martin Matis. Potom je tu aj rapper, ktorý na obyčajné rapy môže napluť, pretože prichádza sám veľký fakult. Trochu vás napína, má rád drámu. Ahoj. No a teraz prichádza človek, ktorého predstavovať nemusím, pretože prichádza Edu Vsin. Pane? Ale nie, musím sa ti ospravedlniť, lebo som povedal, že ho nemusím predstavovať, ale musím niečo povedať. My sa poznáme, pretože sme ešte kedysi dávno pracovali spolu v jednej záhradníckej firme. On tam robil teda 2 dni, nerobil nič, celý čas iba fajčil a rozprával, že má nejaký postratý repový projekt. A ja hovorím, kamo, dobre, ale mohol by si aspoň pozametať, lebo to vyzerá, že ja som recidivista, ty si nejaký môj mentálny kouč, keď tu stále meleš do mňa.
Ale ukázalo sa, že fakt má ten rapový projekt. A je to dobré, pretože má oveľa lepší rap, než starostlivosť o hortenzie. Každopádne, aby som to teda nezdržiaval, tak prejdeme rovno k tomu kultúrnemu programu, na ktorý ste všetci prišli. Ženy? Poď si zafreestylovať, žena, kľudne. A už? Dobre, chalani, kto začne? Ako sa cítite? Tak začne Martin Matis. Môžeš sa aj postaviť, ak chceš, alebo môžeš sedieť ako u babky na káve. Jo, budem sedieť asi. Klop, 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 dopadajú kvapky na môj blok. 31 vchod, som tu doma, aj keď nejsom doma. Pepíkovi vedľa vadí, že som Slovák Boha. Nemyslím Pepího, idea býva oproti. Felák jak víno, dáme pivo, aj keď budeme starí kokoti. Snáď. Môj húd je húf psov. Homeless freak show, geriatria a feťáci. Nusle Praha. Som imigrant, jak Michailov sa pozerajú z kraja. Vraj ďalší slová, ako dus mi stúpa para. Kým plujem tieto slová, prúd jak Niagara. To není flow, starý. Striekam, jak tvoja stará. Vyšehrad plný turistov a bába čumí z okna. Volá mešťakov na týpka, čo parkuje zrovna pod jej okná. Zožer hovná, ak si konfa alebo potkan. Ja ten fake cítim, alergický na krysy. Ľudia sú často xenofóbna banda. Jak môj fašistický sused Daniel Landa. Yeah. Vycházím ze dveří, naproti bydlí Matis, takže rap. V přízemí duní basa Emil, takže rap. Naproti bydlí debil, takže Čech. Co by spálil Slováky a řezal gumy na autech. V ulici bába zásobuje blok, je made in Vietnam. Ukaž mi, kdo maká víc, kurva nikoho neznám. Jsou to svině, imigranti, já vím, ale když vám v 9 večer prodá vodku, tak jste rádi. Espresso, italiano, grande lungo, gracia. Pořád jste zhrzelí, jak vaše stará Fábie. Narvi si gyros do držky a hajluj, debile. Bůh se na vás vysral, pana Maria nežije. Soused není ten, kdo bydlí vedle tebe, ale ten, kdo bydlí v tobě. A to zvíře v tobě není člověk. Pouštíš ho denně ven, to není dobře. Zavři ho do klece, ty idioté. Jo, sprav si fotku s tým, kto ti v živote najviac ublížil a kvôli komu nespíš. A možno zistíš, že ti stačí spraviť iba selfie. To, že si dement, je fakt smutné, no mám nervy. Skoč si bombu, zmizni v oceáne ako delfín. Ten nácek má v hlave hovno, vravím preč s ním. Zablúdil si v čase, pozri 45 Berlín. Nenávisť není iba termín. Nechcem s tou sračkou prísť do styku, si jak vyjebaný perník. Fuj. Pozornosť ženských, takú vec nepoznáš, sú to pre teba lesby. Vadí ti ten, kto je čierny, ten, kto je teplý. Matka mala asi pokazené cecky, huh. A možno stačilo len trochu lásky. Pohľadiť syna je tak divné, jebne mu tri facky. Nikto sa nerodí s tým, že má miesto hlavy ryt. Preto neodsudzujem, snažím sa pochopiť. Bitch, ďakujem. Padla tu správna poznámka, že tu sedíme iba sami chlapi, čo je také zvláštne, tak sa to pokúsim nejako vysuplovať aspoň textom, ktorý asi hovorí sám za seba, volá sa Nedlžím ti nič. Zapamätaj si, ja nedlžím ti nič, moje telo, moja myseľ, moja voľba. Za tvoj obetovaný čas, ja nedlžím si nič. Čakáš niečo? Dávaj dobrý bacha na to čo. A keď ma obdaruješ, ja nedlžím si nič. Je to tvoja vec, ty si to chcel, sám si to rieš. Za to, že iná povolí, ja nedlžím si nič. Odpal preč, zapamätaj si, ja nedlžím si nič. Jak prekonať dojem, že moja bezprostrednosť je koketnosť a provokácia? Jak bojovať proti ignoranstvu? Jak bojovať proti púdom? Povedz mi. Jak prekonať dojem, že moja bezprostrednosť je koketnosť a provokácia? Jak bojovať proti skurveným púdom? Jak bojovať proti ignorancii? Zapamätaj si, ja ti nedlžím absolútne nič. Fuck off. Dík.
Prepadla ma v noci schýza, dávno prepadnutý čas. Tak len poďakovala a zmizla, objaví sa isto zas. Pýtal som sa, kedy príde, len sa blbo usmieva. Vidí, že som myslou inde, stihla iba zaspievať. Mať tak koleso šťastia, dať si a na chvíľu stratíš sa. Našli nás na kraji strechy stáť a preto stojíš na námestí bez sochy len stoka. Čakám na Vánok, ktorý ma pošle dole. Dávam to na Hero Hero, môžeš pozerať. Rodičia mi za to zaplatia pohreb. Koncert Wilderness, sa tam môžeš rozjebať. Ako otvoríš noži, keď nemáš nechty? Ľahko sa ti hovorí, keď sa ťa netýka. Za trávu na 15 rokov také tresty. How to open pocket knife, horí svet a tá piča rieši potraty, punk is dead. Toto je mimochodom meno, ktoré síce Kali spomenul, ale ja som nespomenul. Ešte jeden veľký bordel pre strička Nikolasa. Ja som inak veľmi rád, že okrem Trnavákov a Záhorákov tu máme aj naozajstných Európanov, aj z Čiech sem prišli. Museli sme ich presviečať, že tento festival je v dostatočnej vzdialenosti od Tatier, aby tu mohli bezpečne chodiť v kroksoch. Tento prišiel bosy rovno. Takže ideme s ďalším kolom a chalani, teda poďte sa ukázať, že babka by vás chcela vidieť, ak ste vyrastli. Dievča, nemáš šajnu, ani netušíš, čo mi všetko leží na duši. Ešte kilo, ja sa 100% zadusím, kým si ho ráno bereš do pusy, som v hlave s inou. Pýtaš sa, koho vinou, som taký chladný ja, že prečo utekám a nechcem ďalší chorý vzťah. Že prečo iba v perinách ťa dokáže mať rád? A že prečo by si sama mala baby báť? Ja utekám od okov, ja utekám jak kokot. Ja utekám tak rýchlo, že predbehol som fotón. Ja utekám tak ďaleko, že stratíme sa pochop. Nedokážem ľúbiť, ja som pokazený toto. Už není moja chyba. Ja ľúbim len muziku a môjho syna. Yeah. A dôvera je pičovina. Jak prebudenie v kocovinách. Utekaj ďaleko odo mňa preč. Utekaj ďaleko odo mňa preč. Bež. Hneď. Ja nevrátim ti city, dievča. Lebo citovo som v piči. Vieš ja. Díky moc. Ja to budu číst, ale napsal som to. Ten beat je ako cukrový a ja som sugar free. Pít mňa vzal pod krkem a řval, kurva, šukej víc. A já jsem vytáhnul věc a neviděl jsem mír. Skončil take a já se udělal do oblohy a zařval sír. Pít mi dělá společnost, když jsou zmrdi zlí, když tečou slzy mý, mámy šedivý. Pít je pořád mocnější než my a já už od malička mám poslední slovo, to se ví. Miluju, když na mě pít vytáhne prostředník. A není jenom prostředník, prostře stůl a řekne dík, žer, nezapomeň pít. Beat je horší než tonik, tak ti do panáku stačí gin. V beatu lehce ztratím sny, pak uděláme deal. Já ti pustím track a ty mi koupíš drink. Když máš text a nemáš beat, je to jako když máš prachy, ale neznáš pin. Bro, nemůžeš žít. Yeah. OK. Yes. Ja sa vám priznám, že som sa nepripravoval na tento koncert, tak som si musel zo sebou zobrať CDčko a hneď si spravím aj malú reklamu, v ktorom je booklet, ktorý obsahuje všetky texty. Ja si teraz jeden vyberiem. Námatkovo. Napríklad... Zlatá
dva. Napríklad Batman. Takže, Batman. Ja som z miesta, kde v noci zatvoria bary. 5 minút kokot od Bratislavy, hlavného mesta tejto krajiny, v ktorej ťa odsúdia za kus buriny. Trochu sušiny, 8 gramov. Chlapec dostal 15 rokov natvrdo. Ten dal mu na piču, stál mu na krku a zabil ho. Ten nácek dostal pokutu. Chorí ľudia, dýchaš toxický vzduch. Ženská sa bojí po zotmení výjsť von. Kňazi, tí tu roky generácie kurvia a tebe vadia LGBT ľudia, čo? Chorí ľudia, ha, krátkozraký. Ja nežijem svoj sen tu medzi vami, lebo môj sen to nie je len fame a money. Ja chcem niečo viac, stále ma to baví. Toto je veľmi malá krajina a veľmi malé mesto. Všade testosterón, drž mi miesto a strasi heslo. Všade pizza, cesto, všade kebab, všade Tesco. Občas sa mi zdá, že tu nič iné nie je. Žasnem. Často chcem byť Batman. Tam zhora je všetko krásne. Lebo... Počkaj. Lebo tu sa nikdy neskrieš pred nikým. Každý vie, kde si bol, s kým si vypil. Ľudia, s ktorými tu žijem, sú milí. Každý rád zdieľa, ako by ma vypol. Pretože si sám sebou, že si iný. Nikdy nebuď taký, ako chcú oni. Ja nikdy nebudem taký, ako sú oni. Ja mám rád, keď to dýmí, keď to voní. Nevolaj ma do politických debát. Nemám ti čo povedať, môžem jebať. Rozprávaj o mne, tak nech to je počuť. Rozprávať môžeš, som mimo tvoj dosah. Ja v živote som sa otvoril len pár ľuďom. Všetci ostatní mi môžu cicať kár. Ja v živote som sa otvoril len pár krát a zostal som sám. Lebo toto je veľmi malá krajina a veľmi malé mesto. Všade testosterón, drž si miesto a stráž si heslo. Všade pizza, cesto, všade kebab, všade Tesco. Občas sa mi zdá, že tu nič iné nie je. Žasnem. Ja často chcem byť Batman. Tam zhora je všetko krásne. Oh man, ďakujem. Spojenci, nespojenci, vojna je vojna, není čo obdivovať, vôbec není čo obdivovať. Stačí už len to, že vzhľadom na okolnosti to musím tolerovať, že to kurva musím tolerovať. Mŕtvý amík, dobrý amík, pohrobci Stalina, nej každý zabúda, není čo oslavovať, vôbec není čo oslavovať. Propaganda je okatá a ja si nechcem históriu zopakovať. Ne, kurva, ja si ju nechcem zopakovať. Mŕtvý Rusák, dobrý Rusák. Hej Slováci, kto vám nakúkal, že veľkými vás robí gén? Nejaký gén? Ohánate sa kresťanstvom a zabúdate na to, že to on je ten, že kurva to on je ten. Mŕtvý Slovák, dobrý Slovák. Tak čo? Koho ešte obviniť chceš? Hlásaš pacifizmus a za nejakú vlastizradu vešať ideš? Kámo, na niečo si zabudol. Zlomalo vždy len jeden jediný spoločný menovateľ. Mŕtvý človek, dobrý človek. Mŕtvý buzík, mŕtvý neger, mŕtvý židák, mŕtvý čurák, až kým sa nad sebou nezamyslíš. Skúsim to trochu inak. Je tady Tereza Frecerová niekde tutovko v publiku? Keď áno, tak po dopredu, keď nie, tak pokračujem. Kanabis je kečup na život, život to je kečup na gaťoch, občas padá to, ja staviam to dokole jak domček z karát, lepím lepidlom a čakám narratív. Kanabis je kečup na život, občas páli to jak čili, alebo keď balím to a slnko páli mi v tvár, ja sa tvárim jak kár a všetko zrazu stíchne vždy, keď idú fízli okolo. Mm-hmm.
OK, ja teraz prednesiem vec, ktorú už roky nehrávam, takže si to dovolím čítať. A volá sa to Eternal. Kým noc je čierna ako havran upoa, mesto je plné svetla ako miesto uboha. Peklo láka na teplo, asi každý tam chce. Morálny kompas chýba a tak strácame smer. Hľadáme smer a Boh je ticho. Hľadáme seba, ale sme prázdni ako dvor, kde sme sa učili behať. Deti sú online a ulice sú samé. Sny nám požúval kombajn, tak spomíname na ne. A nepoznáme vzory, lebo nepoznáme otca, poda ktorý mamu. Život sa gúla z kopca. A to vedomie, že na konci je nič, je punč. A tak vedome si tvoríme tie stories, som hráč. A hrám ten život tak, že game over je blízko. Lebo psyché večne zahmlené jak frisko. Nechávam dýško a vstávam od baru. Musím písať riadky pre ľudí, čo majú hlavu. Chápem, že tým neoslovím asi, ale je mi to fuk. Ja len píšem, čo mám v sebe. Jebem celý húk. Netrápi ma kalkul a neboskávam zadky. Cez prekážky za tým ja nepodliezam latky. A netušíš, čo znamená stáť tam, kde stojím. A ja netuším, čo znamená stáť tam, kde stojíš. A tak nesúdim, no ver mi, že mám názor. Pre mňa si populárny tak, jak koncentračný tábor. Chápem, ak sa riadiš heslom nehať sviniam perly. Možno preto je tvoj rap len prázdne gesto. Neviem. Všade to smrdí hovnom. Pozri. Hovno v éteri. Kočner ukradne 3 milióny a klame v éteri. Pamäť je echo v éteri. A my zabúdame rýchlo. Všetká tá frustrácia, zrazu to zmizlo. Len tak, jak v Men in Black. No kým mám rap, tak dýcham a vraciam lásku späť. No a v baroch som nahý ako Richard Miller. V baroch som sa topil v pive. Spomienky sú sivé. Spiaca voda, Erik Schiele. Temno doma, ticho a tma, Miller. Stratil som trasu a nastavil si zrkadlo. Ja viem, že to kurva dlho trvalo. No keď si non-stop vrauši, rýchlo stratíš fokus. Môžeš byť Trabant, cítiť sa jak Esprit Lotus. A stratiť tvár je ľahké, keď tam von je každý v maske. Je fakt ľahké pustiť ego k moci, dvíhať fucker. No život není seriál, ani sitcom, ani komiks. Aj tak hazardujeme s ním. Pozri. Je, je. Ja na konci roku vydávam album a tohle je věc, která se tam objeví a mám ji extrémně rád. Taková soulož se slovama. Cože? Sofína volba, tyhle. Čau, čau. Život přežiju i bez Dioru. Ožilo mi srdce, pliká jako LED dioda. 30 let mi uprdel bez bidetu, dělám hudbu dole v podzemí, kde není voda. 4 doby jsou ta perioda, mozek dávno spí, ale srdce není doma. Svědomí v čele pelotonu, strach felí v rohu, už nervu ruce vzhůru, nikde ani noha. Jsme to my, kdo přijde po nás, bude číslo 2, ta mezera je strašně dlouhá. Ta cesta ještě delší, na konci hoří požár, stojím v popelu a je mi jedno, kolik prodám. A nikde není čistá voda, černobílej svět a obloha je tmavomodrá. Láska je lehce slepá, krev bohužel není pitná. A stopy ve sněhu se rozpadly, tak proč furt hledáš? A co furt hledáš? Život nakreslil čáru, píšu pod ní féton, spojuju víru jako strach a barvy jako Benetton. Když jdeme ven, tak se vrátíme, až nás to sere tam a zpět se nevracíme nikdy, kámo, nejsme bumerang. Stojím jako vzduch a lítám jako drak, beru barvy do ruky, jak dítě, chci jen malovat. Zavírám oči, nechám působit beat, vznikne reel, poklad obří tak, že nejde zakopat. Díky moc. Aha. Dobre, ja si zasa neviem vybrať z dvoch textov. Možno by ste mohli pomôcť. Mám tu na výber dva texty. Chop Soy sa volá prvý, alebo druhý Na ceste domov. Domov?
Tak domov. Na ceste domov. Čo bol? Alebo teda čopsoj. Nie, na ceste domov. Čo bol? Streamy. Baby, zapni streamy. Chcem to rýchlo, chcem to všetko hneď do žily. Nekonečno možnosti, jak si urobiť výlet. Nemusíš z domu vyliesť, stačí si zapnúť Wi-Fi. To, čo bolo z sci-fi, už dávno nie z sci-fi. Ruky za hlavou, zatiaľ čo mi fajčíš pipi. Nič zvláštne, až na to, že sme na diaľnici. Dostávam fajku v aute, ktoré šoferuje samé. Je to v pifi. Rýchla jazda, rýchly svet, super doba. Nárazová vlna, kreatívna supernova. Poznáme svoje niky, nepoznáme mená. Biometrické funkcie, digitálna mena. Ohýbaš lyžičku, ktorá sa ohnúť nedá. Koža, v ktorej žijem, Antonio Banderas. Cítim sa trochu inak, strach a hnus v Las Vegas. Zvol si, čo chceš, modifikácia tela. Watchmen, Matrix, Cyberpunk, lásky. Ženy majú péra a péra majú mozgy. Jo, poskytni mi život, zober všetko. Fotky, dáta, prelom moje heslo. Zostaň online, nevychádzaj z izby. V tráve ležia hady a na ceste sú míny. Oh baby, ja začínam si myslieť, že sme asi nemali žrať to, čo nám predal ten divný týpek. Nekonečným vesmírom. Lietam ním sám, snáď z nejakých dôvodov. Čo? Konečne som sa rozhodol, ja horím v atmosfére, dýcham pod vodou. Nechápeš ma? Ja ťa nechápem, kto z koho? Ha? Tým by som to asi ukončil. Ja vás nechápem. Mega. Táto... No však to je práve, že... Lebo... Ne, kamo. Mám normálne, že z nového albumu, čo teraz chystám, nový album, je tam jeden track a z neho dám text. Ten track sa volá Sexisty a homofóby mi ukradli mladosť. Skap a už nikdy nám na neprehovor. Dík. Ja tiež vydávam album, neviem ale kedy sa mi to podarí. A mám takú krátku a česku na záver. Dorazím kafe, prorazím zeď, prozatím jako, že pak řeknu kde. Chalani, tie vaše albumy sa zmestia aj na jednu kazetu, tuším. Môžete to vydať spolu. Já zkusím taky malý experiment, lebo jsem zjistil, že čím víc stárnutím se mi mění věci v hlasivkách. A kdysi dávno jsem měl takový krásný zvuk. A je tam, ale před hodinou tam vůbec nebyl. Chodil jsem tady vzadu a dělalo to jenom. Říkám, sakra, jak je to možné? Dobré, funguje to. Já mám takovou radost, přátelé. Dobre, Wonder sa trošku ponáhla na koncert, ale dáme, a vlastne oni tiež, takže dáme ešte rýchle kolo. A? Môžeme dať rýchle kolo? Áno. Tak zober si, keď žiš ten. Dáme jukebox.
OK. Som vysoko jak Richard Bach. Viem, čo je chlad, samotá a strach. Na nábytok v bíte sa dá prach. Kým na takty v bíte sa dá rap. Len môj hlas za 4 doby v tejto dobe lží. Zabijam čas jak Miller, koľko mi ostáva dní. Všade, kam prídem, nejsú ľudia, ale displej. Pôsobím v kľude, ale v hlave nosím twister. A v kapse nosím prieva na príbehy z môjho sveta. Môj rap je upgrade, kým tí chlapci idú stále beta. Ten shit je lacný ako Empty Smile a David Guetta. Sleduj, jak v tom beate voľne lietam. Ja nelížem zadky, píšem bary v baroch Prahy 3. V meste, kde každý Uber driver je Dimitri. Kde nakupuješ bežne u Vietnamca každý večer. A aj tak sa tu nájde raz, dva xenofóbny kreten. Míňame svety, denne točíme sa gramofón. Díky moc, pohoda. Yeah. Já jsem se převtěl v tracku Abrakadabra do kůže rasisty a dopadlo to. Abrakadabra, Bůh stvořil bratra, včera se líbal s bratrem, je to zasraná buzná. Abrakadabra, ta sestra miluje sestru, chce s ní vychovat dítě, kéž by to byla lesba. Abrakadabra, miluj blížního svého, i když na ní blonda má větší péro. No a co, že nemá v kalendáři svoje jméno? Co když se do něj zabiluje tvoje dcera, vole? A co když spolu pojedou do Afriky more? A co když tam pak poletíš, aby si viděl moře? A poprvý v životě ty idioté, opustí sám sebe ty idioté a dáš si na letišti McDonald, Big Mac zapiješ kolou, ozařveš oh my god, v letadle budeš sedět hned vedle Araba. A když přistanete, budeš tleskat jenom ty. Ha, ha, ha. Díky moc. Jo, jo, jo. Tak, počkaj. Počkaj, Brašku, ja musím ísť na koncert. Skúsim ten Chopsoy teda. To musím nájsť do piči. Ale iba jednu slohu musím ísť. Chopsoy. Ja žijem na ostrove svojich snov a predstav. Ja žijem bez vás, ja žijem dneska. Ja žijem sám, ja žijem bez vás. Ja nejsom kresťan, jebať heslá, jebať vodcu, jebať smerhlas. Smrdi neprežijú bez nás, cirkev, vyjebaná sekta. Rozhyb boky, ukáž kto si, ukáž čo vie za od šaty. Niekto víno, niekto drogy, niekto to konzumovať musí. Sú tu všetci, tak daj mi pusu. Je to party presne podľa môjho vkusu. Sú tu všetky sprosté feny, gentlemani, narkomani. Divní ľudia, divná doba. Tu som doma, som v tom s vami. My chceme zažiť niečo iné, niečo veľké, niečo skvelé, skvelý život, toto chceme. Trochu divný, trochu kretén. Ja chcem len prežiť v tomto svete. Pohoda, bleke, bleke, bleke. Ďakujeme, díky moc. Šišišu, boj wonder. Môžeš ma vidieť, sedzeť za stolom, piť drink, tváriť sa vyrovnané. V klube se zinom v ruke, s cígom v hube, piči. Som rozbitý či ne, nevím, posúď, poznáš to, víš, jaké to je. Cítiť sa sám aj s tými, čo máš rád, žiadny vyčil. Jak moc ma trápi svet, keď udre jesen, nijak, mám vtedy depresie. Napíšem song, kvalita, 0 bodov, hnoj. Chcem byť zas ten cigán, čo žebral euro na bombu, keď nemal čo piť. Prosím o silu prehrať, o silu vzdať ten boj. Môžeš ma vidieť, čumeť do mobilu, písať si správy na Messenger o tom, jak super som, anarchy and shit, víš? Som vďačný, že môžem žiť v najlepšom období ľudstva. Chudoba klesá, ľud prosperuje. Kto nie je, je kurva. Tak prečo mám furt pocit, že nad nami visí kríž? Ha? Povedz, prečo? Môžeš ma vidieť v oblátej bunde, lacným vínom, mokrého na kost. Jak sa teším, až budem konečne v spičenom hrobe. Netvár sa vystrašené. Každý má občas takéto trapné reči, keď mu je ozaj zle. Len ja mám strach, kam nás toto celé zavede. Lížeme podrážku bote systému, ktorú dúfame, budeme raz sami nosiť.
Liberálnosť má trvácnosť len do chvíle, kým nám navodzuje morál high ground pocit. Nech žije naivná viera, že človek ostane pri zmysloch, keď okúsi chud moci. Nech horá zbytečné knihy, nech horí zvieracá farma, nech horá čapkový mloci. Náš život je symbol postmoderny. Žiadne supreme, iba lacné handry, sme verní ideám, ne značkám. Šetríme centy na život, hudba, ideológia a smrť, to je cesta. Piče, som porevolučný zmetek, oni bolševická veteš. Toto je new school, nemajú čo povedať, nerieš. Tak jak tvoj, aj môj život je symbol postmoderný. Moje názory, čistá recyklácia druhých. Lieky zapijam B52, nech mi vás jebe. Nebaví ma už Kryl ani Verich. Nepestujem kult Havla, nezbožňujem Zuzku. Skurvene nenávidím náckov a fašistov a všetky jejich postupy. Len povedz mi, čo s tým hnevom, keď sme v piči. Toto je pre Sekiho. Life is brutal. Znie to lákavo. Odolávam mukám. Life is brutal. Znie to lákavo. Odolávam mukám. Zďaleka nič není tak, jak sa zdá. Noc je ešte mladá, ale ráno nedoprajné. Né, né, né. Tieto lúče slnečné, skurvené. Ešte né, ešte né. Toto sa nám nesmie stať. Nevieme si rady. Ready. Všetci sme tu bez miesta. Zase ti to vadí? Skap. Americké veci zistili, čo je to rap. Americké veci zistili, čo je to rap. Life is brutal. Znie to lákavo. Odolávam mukám. Ďakujem. Vážení priatelia, vzhľadom na to, že túto skupina Ty nikdy sa ponáhla na koncert, budeme musieť ukončiť túto expresnú literatúru, takže literatúru. Takže dnes pre vás vystupovali Martin Matis, Idea, Boy Wonder, Fakult, Edufsin a Stríček Nikolás. Moje meno je Ivan Kostra, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Užite si zvyšok festivalu. Díky moc!